Tátová rodná garáž stála na predmestí malého mestečka, kde život plynul v pohode a spokojnosti. Ale jednej jary bolo všetkému koniec. V meste sa objavili záhadní jazdci. Reflektory im žiarili, chromované riadidlá sa leskli a strieľali z výfukov. Ani policajná hliadka si s nimi neporadila. Raz v nedeľu dopoludnia, keď Mercedes pripravovala obed, zistila, že nemá doma ani kvapku oleja. Tút, zajdi k Šalinke a kúp liter normálu 240. Teta Šalinka ho už z diaľky zdravila. Pošlem mamičke tento superol. Uvidíš, ako si dáte do prevodovky. Keď Tút odbočil z námestia na Lipovú ulicu, vyrútila sa proti nemu partia motoriek. Hej, malý, kam sa hrnieš? Nechajte ma, bránil sa Tút. Vezie mamičke olej. Vezie olej? Keď nám dáš líznuť, vezmeme ťa do partie. Veď je to ešte sopliak. Náhodou jazdím 120 ako nič. Najprv naval olej, mladý. To maže, tady ide. Jupi! Domov dorazil v bujarej nálade. A čo si taký zadýchaný? Neprehrial sa ti motor? Trochu som sa naháňal s motorkami. Je to prima parta. Hej, prima parta? Sú to chuligáni. Nech ťa už s nimi viackrát nevidím. Aha, náš mladý. Rád sa pohnúť pod voskom, niečo uvidíš. Ale to je nebezpečné. Pozor! Už niekto ide! Čo bláznite? Mám prednosť sprava. Dovoľ, som na hlavnej. Super Ford, čo? Poznám lepší. Taký neporiadok, bedákal starý Opel. Určite som si vyvrtol polos. Ale toto sa Tútovi nepáčilo. Musím ísť domov. Ešte nám povedz, kde majú ten znamenitý olej. U Šalinky, mračil sa Tút a chcel byť čím skôr preč. Panné nádrže miešaného, starka, potom sa s vami vyrovnáme. Prosím, platiť. Asi som zle počul. Také slovo nepoznám. Povedali ste, že sa so mnou vyrovnáte. To aj urobím. Dal si nám super tip. Zajdeme si tam na večeru. Pozrite, čo mi urobili tí chuligáni, lamentovala Šalinka. Musíte ich chytiť. Je to márne. Tých nikto nedohoní.
Poslal si mi pekných zákazníkov. Nehnevajte sa, tetuška, už ich nechcem ani vidieť. Veď my im ukážeme. Dones mi zo skladu zo pár fliaš autošampónu. Šalinka vzala prázdne fľaše od Superolu a naplnila ich šampónom. Tak čo máme na jedálnom lístku, starka? Kňučala Jáva. To je môj koniec. A sú totálne namydlení. Smial sa Tút, keď im policajný inšpektor vymeriaval pokuty. A od tých čias Tóna Harleja a jeho partu v mestečku nikto viac nevidel.